Uzdravujem vás. No, co mi do toho nechcelo. Ale... na tématiku volby v Slovenskej republike 2023. Predčasné volby. No, predčasné ako predčasné. Jednoducho, začal by som, alebo nie, citátom z písma, ale začal by som možno tým, že slovenský národ takto, ako král, ako Boh, stvoriteľ, dáva kráľov, alebo politikov, ak chceme v súčasnosti, tak ich aj zosadzuje. Ako otec trestce, čiže vychováva, tak trestce aj národy. Vezmeme si takú najlepšiu možno ukážku. Izraelitov viacej trestal, ako žehnal. Keď šli s kabalou, tak ich trestal. Slovenský národ mal, ja som vtedy tvrdil, poslednú možnosť, čo sa týkalo referenda začiatkom roku, naozaj dostať svoj národ na úroveň, čo sa týka demokracie, priamej demokracie, na úroveň Švajčiarska. Protikampaň cez hlavný prúd, cez média hlavného prúdu bola veľmi silná. A ľudia si neboli schopní ani len preštudovať tých 5 otázok. To referendum, keby prešlo, voľby mohli byť už možno v marci, apríli, na neskôršie v máji. A vieme, ako by vtedy tie voľby dopadli. Prezidentka spravila všetko preto, aby ľudí manipulovala cez médiá a aby to referendum jednoducho neprešlo. Do budúcna nemuselo byť žiadne kvórum, alebo veľmi nízke kvórum. Mohli sme o naozaj tých najdôležitejších otázkach rozhodovať my, ľudia. Tým pádom by nemohla existovať ani zďaleka taká korupcia v parlamente a vo vláde ako v súčasnosti. Dobre, to referendum neprešlo. A je tu posledná možnosť, voľby v sobotu. Takzvaná liberálna propaganda je veľmi silná. Média sú v ich rukách. Dobre, prešiel by som. Ide o existenciu tohto národa do budúcna, ľudia. Uvidíme. Ja ako kresťan viem, že Stvoriteľ nám dáva naozaj už poslednú šancu. Takže prešiel by som k citátu majstra Jána Husa. Jako se nám přikazuje, abychom poslouchali představené ve věcech dovolených a čestných, tak se nám přikazuje, abychom se jim zepřeli tváří v tvář, když žijí v rozporu s božskými přikázáními. Vieme, že súčasný západný svet
A viac menej celý svet je už tak skazený, že samotné vlády štátov tohto sveta idú proti Božím prikázaniam. Takto, ale aby som sa vrátil. Ako to kde naráža a tie vlády, majster Jan Hus, je to 13. kapitola Rímským. Každá duša byť podaná vrchnostiam. Každá duša nech sa podriaduje vrchnostiam, ktoré ako také majú vyššiu moc, lebo nie to vrchnosti krome od Boha a vrchnosti, ktoré sú zriadené, sú od Boha. Áno. Národ má takú vládu, akú si zaslúži. A práve preto, keď kresťan vidí, že vláda ide proti Bohu, má sa zúčastniť volieb. Ja som proti tomuto systému bezbožnému. Hej. A zúčastním sa tých volieb. A nebudem voliť podľa srdca, ale podľa rozumu. Žiaľ Bohu, musím povedať, väčšina ľudí sa nezaujíma o veci verejné. Môžem kľudne prehlásiť, že tento národ je politicky negramotný. A preto je tam, kde je. A nechá sa ľahko oklamať. Nespravil som si poznámky. Idem spontánne. Pripravil som si tu ešte nejaké veci. Samozrejme. Rímanom. A mám tu tiež niečo vlastne pripravené. A čo sa týka tej politiky. Áno, je pravda, že jedným z najväčších satanových podvodov je, že nádej na kultúrnu morálku a zbožný život vložíme do politikov a vládnych úradníkov. Nádej národa na zmenu nemožno nájsť v žiadnej vládnúcej triede krajiny. Ale keď vidíme, že vláda ide proti Bohu, máme možnosť, máme voľby a máme sa ich zúčastniť. U mňa sú furt lepší aj tých, ktorých neuznávam v politike, ako tí, ktorí sa nezúčastnia volieb a nezúčastňujú volieb. A že si myslia, že akí sú dobrí. Jo, aj politika je svinstvo. Nie, nie, nie. To sú tí najhorší, čo sa nezúčastnia volieb, keď môžu. Jedným z takých porušení Božieho zákona je súčasná politika LGBTI. Dokonca to by ma nenapadlo pred pár rokmi ani v tom najhoršom sne. Keby mi to niekto povedal, by som si blázon, čo ti je, ako sa dať liečiť, že máme 76 pohlaví, tuším už. Vy nevidíte ľudia, kde sa to ľudstvo rúti. Ľudia. Tamtí, nebudem teraz menovať, ja neviem, či môžem, je tesne pred voľbami, ale jednoducho, poviem kľudne, je to z písma. Je to z Božieho písma. Je to Božie slovo. Je to písmo vdýchnuté Bohom. Apoštol Pavol nám vraví. Apoštol Pavol okrem toho vraví, všetko dostal od Pána Ježiša Krista. Čo napísal, čo povedal.
A je to v súlade, alebo v kontexte s celou Bibliou. Budem teraz vlastne vravieť. Áno, Biblia nám hovorí jednoznačne, že homosexualita je hriech ako každý iný. Je to v Genesis, Leviticus a prejdeme na Pavlov rímským, potom aj prvý korinským Pavla, ale rímským, hej, ten konkrétne učí, že homosexualita je výsledkom neposlušnosti a zapretia Boha. Keď človek zotrváva v hriechu a nevere, písmo, Biblia, Sväté písmo nám hovorí, že Boh ho nechá prepadnúť ešte horším a ohavnejším hriechom. A vidíme, kde to speje. 76 pohlaví. Pedofília, zoofília, ja neviem, ešte aká fília, nekrofília. Kde sa tento svet rúti? Ja ako kresťan sa v podstate aj radujem, hej? Pretože to sú jasné znamenia konca tohto času. Znamenia druhého príchodu nášho pána Ježíša Krista. Toto nemá obdoby v dejinách, čo sa deje. Sodoma a Gomora, to je nič proti tomu, čo sa teraz deje. Alebo celkovo dejiny, keď si vezmem. Ľudia, Biblia nám hovorí, je to hriech, ako hriech, ktorý je dokonca podporovaný štátom a možno budúcou vládou na Slovensku. Jednoducho nezavraždíš. Toto je nezosmilníš a okrem toho nám vraví jasne, hej, o tomto sodomizme písmo. Človek sa môže narodiť, hej, so sklonmi k homosexualite, tak ako sa môže narodiť k násilníckym sklonom alebo náživnosťou k iným hriechom. Toto však neospravedlňuje človeka, keď si zvolí hriech tým, že sa podá svojim hriešným túžbám. Človek sa môže narodiť so sklonmi k hnevu, zúrivosti a tak ďalej. Ide o to, že vláda alebo vlády tohto sveta podporujú hriech. A preto, tak ako nám to vraví písmo, máme ísť k tým voľbám. Ukázať, že nesúhlasíme s tým, čo je proti Bohu. Amen.